Lyžiarsky bežecký areál občianskeho združenia Nordic Centrum privítal počas minulého víkendu v areáli na krúžku nad úložou pri Levoči účastníkov druhého kola slovenského pohára v behu na lyžiach. Stretli sa tu na všetky vekové kategórie, ktoré môžu v tomto pohári súťažiť, od najmenších detí až po veteránov. Teraz sa štartuje intervalovým štartom klasickou technikou na tratiach od 1 km cez 2 km. 3 km, 5 km, 7,5 km a 10 km tie najzdatnejšie kategórie. Muži, ženy, veteráni, tie mladšie ročníky a juniori, juniorky. Na sobotnejšie preteky klasickým spôsobom s intervalovým štartom sa prihlásilo 220 pretekárov, no napokon ich prišlo len 204. Navyše chýbala aj slovenská bežecká špička. Športové nádeje boli na mládežníckej olympiáde EOF v Taliansku a juniori i seniori mali v tom čase majstrovstvá sveta v Kanade. Máme tu na kluby z Bratislavy, z Banskej Bystrice, z Kremnice, z Novák, z Liptova, ale aj z východu, z Prešova, tu nám máme účastníkov, ale aj z Košic. A nemáme bohužiaľ pretekárov zo zahraničia, keďže ešte to nie sú preteky FISového charakteru, za ktoré by vlastne zbierali body do medzinárodného rebríčka. Slovenského pohára sa však v týme Kremnice zúčastnili i Moraváčky z Horní Bečvy, na ktorých čiapkách dominovala česká vlajočka. Klubovo ste v Kremnici, prečo? No, na Slovensku sa nám jezdí lépe a máme lepšie príležitosti a Slovensko sa nám chová lépe. Aké boli dnešné preteky tu v Levoči na krúžku? Byly moc hezké, jelo se nám moc dobře a toto hodně velké a moc krásné tratě upravené. Je to hodně sněhu, my třeba v Česku tolik ještě nemáme sněhu, takže je moc dobré. Medzi účastníkmi mali silné zastúpenie najmä dievčenské mládežnícke kategórie z klubov v strede Slovenska. Celkom dobré, podľa mňa aj trate boli dobré a iba to počasie je celkom také studené. Už ste tu boli niekedy na krúžku v Levoči? Áno, ale tento rok nám tú trať zmenili, že sme šli inakšie. Konkurencia na trati veľká bola? Ja si myslím, že áno, lebo nás bolo v kategórii celkom dosť. Medzi juniormi nechýbal ani bývalý slovenský reprezentant Marko Havran, ktorý svoju bežeckú kariéru začínal na krúžku v levockom klube XCSky Team. Veľmi pekne spomínam aj na tieto tráte, stále sa tu cítim ako doma, ľudia sú tu milí. Dnešné tráte, ako to vnímate? No, je to úplne úžasné, ja som ani nepočítal, že tu bude toľko snehu a že bude tak výborne pripravená tráť. Veľmi pochvaľujem organizátorov, ďakujeme. V kategórii žien dominovala bývalá slovenská reprezentantka a účastníčka posledných dvoch zimných olympiád v Pyeongchangu a Pekingu Barbora Klementová, o ktorej prezradíme, že sa narodila v Levoči. To v podstate narodila, ale ja to tu vlastne na tomto východe Tatry, Levoče, ja toto mám veľmi rada a rada sa sem vraciam stále. Ako vnímate tú zmenu tohto areálu, ako sa mení z roka na rok? Je vidno, že to tu vzrastá. Ja som tu pretekala asi pred dvoma rokmi a tie trate viedli na druhú stranu, takže toto bola pre mňa taká novinka tiež. Tak ako pred rokom ani tentoraz nechýbala na krúžku, veríme, že nádej slovenského bežeckého lyžovania je Lizej Kuzmin, ktorý neostal nič dlžný povesti svojho mena a bezpečne zvíťazil, i keď v málo obsadenej kategórii mladších dorastencov. Ako sa dneska bežalo tu v Levoči na krúžku? Tak dalo sa, bolo celkom v poriadku. Chýbala konkurencia. Tak ja si myslím, že bolo by lepšie, keby bolo viac ľudí, ale bohužiaľ, tak štartovali sme iba dvaja. Čo hovoríš na tráte tu na krúžku? Tak asi na Slovensku to je jedno z najlepších, okrem Tatier. Ináč v iných miestach sú v poriadku, ale tu je že fakt dobré miesto. Jediný konkurent v kategórii, ktorý mladému Kuzminovi dýchal na chrbát, priznal, že Jelizej bol pre ňoho silnou motiváciou. Má som ho súťaž pred sebou. Mal som ako magnet, pretože boli dlhé roviny a súboj myslím si bol veľmi napínavý a dobrý. Slovami chváli na areál na krúžku nešetrila aj jedna z najvýznamnejších športových osobností Slovenska, trojnásobná olympijská víťazka v biatlone Anastázia Kuzminová, rodáčka z najstaršieho mesta na Sibíri, Tiumeňu. Svojou prítomnosťou tu chcem len to ešte raz podotknúť a povedať, že takéto tráti, ktoré sú upravené v Levoči, v tomto krúžok, Ja som nevidela nikdy na Slovensku a je to naozaj náš štandard slovenský, ale aj medzinárodný štandard. Myslím si, že keď sa pozrieme a rozhľadíme sa po areáli, tak chýba nám to niečo ešte, čo by bola upravená, urobená pre komfort ľudí, aby sem sa radi vracali. Je to také sociálne zázemie, aby bolo vybudované, tak je aj o tom budúcnosť tohto areálu. Za mňa je táto akcia veľmi vydarená a očakávam, že teda do ďalších rokov sa táto akcia bude len zlepšovať a zlepšovať samozrejme za účasti Fondu na podporu športu. Spokojnosť s prvým dňom slovenského pohára neskrýval ani riaditeľ pretekov a predseda občianskeho združenia Nordic Centrum. Snažili sme sa tieto preteky pripraviť čo najlepšie a v našich možnostiach.
Myslím si, že sa nám to podarilo na veľmi vysokej úrovni, o čom svedčia aj spätná väzba od pretekárov. Ja som rád za celý organizačný výbor, za celú partiu, ktorá pripravovala tieto preteky už 2 týždne. Okrem prípravy tratí nezabudli organizátori ani na občerstvenie pre pretekárov a ich realizačné týmy. Pre sme pripravovali vynikajúci guláš z diviny a z hovädziny a na druhé kolo máme ešte kapusnicu s domácou klobáskou. Odkedy ste ho varili dneska, ten gulák? Varili sme ho včera do 10. do večera. Dneska sa len prihrial, lebo že vraj prihriatý je najlepší. Guláš pred pretekmi asi neriskoval nikto zo súťažiacich, no na dobrej kapustnici si po nich pochutnali aj dvaja z neregistrovaných domácich bežcov, ktorých sme vyspovedali pred i po pretekoch. Aká je atmosféra, nálada pred pretekom? Nálada je úžasná, sme sice slabšie pripravení, ale to nevadí. Domáci pretek musíme podporiť jednoznačne. Tréning bol, samozrejme, v rámci možností časových aj fyzických, ale ideme si to užiť. Po pretekoch výborne, bolo to ťažké. Hej. Ako sme trénovali, tak sme behali, ale užili sme si to. No, ja som si to vôbec neužil. Ja som sa vytrápil veľmi. Ja som trošku po chorobe, ale ani mi tak nedržalo, no veľmi som sa vytrápil. Už tretie kolo to bolo cez zuby. Druhé kolo slovenského pohára v bežeckom lyžovaní na krúžku pokračovalo v nedeľu pretekmi voľnou technikou s hromadným štartom a zúčastnilo sa ich celkom 223 pretekárov vo všetkých vekových kategóriách. Výsledkové listiny z obidvoch dní sú k dispozícii na webovom sídle občianskeho združenia Nordic Centrum, ako aj Zväzu slovenského lyžovania. Pohľadmi na dekorovanie víťazov sa s vami pre dnešok lúčime a do nasledujúceho vydania vám prajeme príjemne prežitý 1. februárový týždeň.